Je tu ďalší diel série Random Quiz. Mám 5 životov, 14 nápoved, žiadne oplinenie. Bude to veľmi krátke video, pretože mám k dispozícii iba 5 minút. Výsledok rovnice, znamená to deleno. 66 deleno 6 je 11. Ako sa volá herec? Postavu Lucifera Karel Hežmánek. Ešte jedna otázka. Hokejista Tomáš Plekanec, dal by som Kladno. Aj to asi bude Plekanec Kladno. V ktorom športe reprezentoval Tomáš Werner? Krasokorčulovanie. Tomáš Werner. Plekanec je Skladná a Werner je Krasokorčulovanie. Sa to otáča od takých 120 stupňov. Takže 90 bude takto, že by týmto smerom rovno Ačko. Dobre. Letecká základňa patrí USA. Zaútočili na ňu Japonci. Holandské kráľovstvo, oranžová farba. 990. Z Francúzska je Jeanne d'Arc, volejbal 6, remne, alebo 5. Na 6. 1550 m, do je 500, ale je 50. Ktoré písmeno chýba. No. H-O. Gonesa. To bolo treba asi poprimieniať na čísla. Takže a E je 5. F je 6. G je 7, H je 8. H je 8. A teraz Očko. I 9, J 10, K 11, L 12, L 12, M 13, N 14, O je 15. 8, 15. Čo mi to dáva? 8, 15. Potom ideme až po U. Po 16. Kvo 17. R 18. S 19. 20, U je 20 jednotka. 8, 15, 21, G je 7. No to nestíním. N-ko je 14. 21, 7, 14. 7 a 14 je 21. A S-ko je 19. S-ko je 19. 21, 7, 14, 19. Ja tam nevidím žiadny vzťah a už ani nemám čas na to. Hlasovanie ostatných. Malo by tam byť sa. Prečo to neviem? Pretože touto úlohou mi aj uplynul čas.
Som spokojný, ale ten písmenkový ľavolan musím nejako vyriešiť.